Čaute ľudia, takže máme tu hlásenie. Deje sa 43, nový týždeň, pondelok. Vstal som asi o 9, ale trošku som ešte ležal. No teraz plán, idem sa najesť. A dneska nás čaká fuška, takže vám tu zdokumentujem fušku a celý deň vlastne, viac menej ako vždy. Takže idem sa najesť, umyť zuby a vidíme sa potom. Tak sa potom samozrejme, čaute zatiaľ. Takže máme tu hlásenie. Tu sa nachádzame na spote. Môj dnešný dopravný prostriedok je kolom Bežka. Takže tak. No a uvidíme, do ktorého tu dneska budeme. Zatiaľ sme ešte nezačali, takže uvidíme. Teraz ideme naplniť vodu, keďže treba vodu, máme šačky, takže všetko teraz napustíme OK. Takže menšia takáto prestavočka v autičku. Dneska máme malinový koláč som dostal, ale dostal som aj kolu. Trošku si to dáme teraz trošku také menšie technické problémy, na ktorých sa pracuje, ktoré za chvíľu bude opravené a ideme ďalej. Vyzerá to tak, že dneska sme to mohli stihnúť, takže potom sa vám prebežne ohlasím, že čo. Máme tu hlásenie, prestávka na obed, dnešný obedík, kurací vývar, ideme si to vychutnať, no ešte máme pred sebou dosť práce, takže najeme sa a potom ideme ďalej pracovať. Na koľko vôbec? Na Kolumbu. Medzi prejde do Polska. Takže čaute ľudia, hlásenie, už sa nachádzame doma po dnešnej fuške. Hotovo, viac menej to bolo. Je to hotové, ešte by sme mali stredu, mám pocit. To tam ešte nejak dokončiť. Takže tak, idem teraz sa osprchovať a možno by sme dneska mohli ísť von. Neviem, včera mi Matec rozprával, že si pôjdeme von. Tak ideme. Čaute ľudia, takže vlastne osprchovaný už som a teraz trošku taká večera. To vychutnať, no a potom sa môžem, že čo ďalej budeme dneska ešte robiť. Hlasenie 20:31, ideme do mesta, ideme za Matesom. Mates je doma, idem za ním a potom ideme ešte trošku von, dáme stream a dneska budeme baliť trička, ktoré si ľudia objednali, akože už má strany trička, takže toto tam budem momentálne sa snažiť všetko zabaliť, takže vidíme sa. Sedňou sa nachádzame na spote, vlasy nevlasujú, kolega tu papá, pripravíme setup na streamovanie, trička máme tu, ideme trošku pobaliť, no a potom sa vám ozvem. Máme 21:50, všetky trička sú pobalené, Matec je tu takisto s nami, trošku streamujeme, taký provizorný setup, ring light, Matec tu zapol svetlo, ja mám tu mobil, ktorý drží, že popstarty, takže trošku ešte postreamujeme, posledných 10 minút, potom sa vám ozvem. 23:25, ja už idem spať, takže už dnešný deň pondelok, vidíme sa zajtra, utorok, nový deň, takže neviem, čo sa to budem robiť, takže čaute. Day 2. Ľudia, takže tam to nahlásenie, útorok, nový deň, momentálne som vstal, máme 9, asi 40, idem sa najesť, urobím nejaké jedlo a potom sa môžem všetko idem robiť, neviem ešte čo, nemám dneska na pláne, dneska ani fuška asi nebude pre všetkého. Ale tak ho ideme trošku zdokumentujeme, tak poďme na to. Dnešné raňajky, prženica, paradajky, 2x toast. Idem si to vychutnať, no a potom sa vlastne uvidíme, čo dneska budeme robiť. Nejaké si zaujímavé veci. Nie, 13:24, nejaká fuška má byť niečo také, vraj, niečo také malé. Tak poďme spolu, oblečený som, tak ideme na to. Takže nachádzame sa momentálne na spote, dnešný spot, toto tu. Sice neviem, čo tu bude robiť, ale tak potom to nakamerujem, že čo toto bude dneska robiť. Asi nejaké úpravy, takže ideme na to. My body, my hand, my heaven, my land, my guardian angel's mine. And you say, my dreams, my head, my sex, my bed, and that's my corona with lime. But then I say maybe we could divide it in two. Maybe. Takže máme tu hlásenie, už máme po fuške, nachádzam sa teraz u papky. No, neučesuje, ale tak to nevadí, mal som na sebe šiltovku. No a teraz trošku papkanie.
rýža, mäsko, šalátik, najem sa, no a potom neviem, čo budeme robiť, chcem si sprchovať, no a uvidíme, že či dneska ešte poďme niekde von, lebo tak som potom ozvem. 17:48, už som doma osprchovaný, vlásky umyté všetko. Teraz idem si trošku zahrať nejaké hry, no a potom uvidíme, že čo sa ešte dneska bude robiť. Možno von, a keď nie von, tak sa vám hlásim príbežne, že čo budeme robiť. Cenie 20:49. Momentálne schádzame o vyváčke, trošku streamík. Ľudia na streame trošku postreamujem, no a potom samozrejme, že čo ešte, asi už dneska voľne ideme. Písal som s Matesom, tak vravel, že dneska nič z toho, ale že zajtra by sme mali ísť von, takže zajtra uvidíme. Trošku ešte venovať ľuďom, takže sa momentálne hlasím. Je 00:21, ja už idem spať. To už je konečný deň, útorok. Vidíme sa zajtra stredu, zajtra ideme aj na fúšku, takže vidíme sa ráno. Tak, čaute. Day 3. Čaute ľudia, takže máme tu hlasenie momentálne 10:11, ja som vstal. Dnešný deň, akože celkom pekne vyzerá to, že bude. No, teraz, idem sa nájsť. Niečo zjeme a potom ideme dneska na fúšku, takže keď zdokumentujeme. Dneska už ideme to končiť toto betonovanie, takže ako zdokumentujeme. Dneska by sme mali ísť takisto aj von, vraj, s kamošmi, takže to tiež dokumentujem. No a uvidíme, tak poďme na to. Dnešný nejaký rýžová kaša. Toto je asi, neviem čo to je, nektarinka. Som to chcel narezať, ale sa mi to strašne rozbilo, tak to vyzerá tak. Trošku chlebík. Som si okolo žitka. Ideme sa najesť a potom sa ozvem. Vlastne už sa nachádzame na fúške, teraz som prišiel. Dneska uvidíme, čo budeme robiť. Treba tam nejaké tie, neviem čo to je, dať, nastaviť, takže poďme na to. Prestavočka, trošku zmrzlinka, za chvíľu tu bude hotové. Ešte tam to trošku treba dokončiť a je to. Takže potom sa vidíme. Takže hlasenie 21:44. Nachádzame sa vo obývačke, ja už som osprchovaný, z fúšky som prišiel. Osprchoval som sa. Vezme nič som nerobil. Som sedel, hral som FIFU, zapol som, ale som ani nehral. A teraz sa ideme snažiť pustiť streaming trošku. Dáme trošku stream a potom sa ozvem. Čaute. Takže hlasenie 23:58, už len po streame. A teraz idem do izby a ideme spať. Takže to bude všetko konečný deň. Stredu, ideme zajtra štvrtok, fúška. Mali by sme zajtra von, dneska sme neišli. Keď to dneska nevyšlo, takže zajtra asi dúfam, že to vyjde. Takže ideme sa ráno. Čaute. Day 4. Ľudia, takže hlásenie štvrtok 8:10, ja už som vstal, som oblečený a teraz ideme do mesta na nákup. No a potom dneska bude ešte fúška, asi od jednej, neviem do ktorej uvidíme, čo dneska budeme robiť. Mali by sme ísť von, uvidíme, či chlapci sa dneska pozeráme s chlapcami von alebo nie. Tak, oblečený som, poďme do mesta a potom sa ideme. Takže už sa nachádzame doma a máme 9:31. Strašne bláznivé. Mendex, OK, trošku rožky. Idem sa najesť. A potom o jednej alebo pred jednou ideme na fúšku. Možno si ešte pôjdem zahrať hry. Uvidím, alebo pôjdem pustiť video. Ozvem sa vám, že čo budeme robiť. Čiže ľudia, takže už sa nachádzame na fúške. Momentálne asi 1 hodina, mám pocit. 1 hodina presne. Takže ideme to dokončiť a potom sa vám ozvem pribežne, že čo. Čaute ľudia, takže hlasenie z jednej fúšky rovno sa presúvame na ďalšiu, ale už sme asi hodinku, alebo 2 možno už aj tu. Ešte taký tu plotík, trošku. No a už by som chcel ísť tým skôr domov, ale tak. Hlasenie, takže sa nachádzame doma, je asi 6:15, neviem koľko hodín. Už dnes sme fúšky a idem sa osprchovať a mali by sme dneska von, takže idem sa rýchlo dať dokopy. Asi o 7 by sme mali ísť, takže dám rýchlo sa osprchujem, potom sa ozvem, čo budeme robiť. Takže hlasenie 19:23, ideme von. Dnešný outfit, biele krťasy, mastovné tričko, piš a Nike boty. Takže ideme von, potom sa ozvem, čaute. Hlasenie ľudia, takže už sa nachádzame s chlapcami, asi po 1000 rokoch. Fulka tu je,
A chvíľku posedíme, pokecáme, potom uvidíme, takže potom sa ozvení ľudia, takže už máme tu jedlo. Dneska ja mám takéto prísne, boom burger, soused na polipica a ďalší kolega, vie, aj Alexander tu je s nami, Alexander iba pivo, tekutý chliebik dneska pije, takže ideme sa najesť. Hlasenie, takže sme sa najedli za mňa pecka, ale boli brúško, Bubu boli brúško. A inak, mne by stačil aj kontajner akože na dvore. Ja by som sa aj tam vyspal a zbytočne mi je veľký dom, lebo proste v dome, na čo, ja používam 3 izby. A tie izby mám proste na bordel, na také, na veci, takže ja proste nepotrebujem. Ja tam iba znášam veci zo spodu a dole a proste ja to nepotrebujem. Takže keď tak prenajímam dom. Čaute ľudia, takže vlastne je polnoc presne, tu som doma, prišli sme teraz vonku, takže pokecali sme s chlapcami, že super bolo, toto bude všetko. Prešli deň štvrtok, vidíme sa zajtra piatok, takže tak si myslím, že ideme tak spať. Viem sa ešte vody, je mi dosť z toho burgeru. Ale tak čo, už ideme sa ešte napiť a potom vidíme sa ráno, piatok, takže čaute. The next day. Ľudia, hlasenie piatok, momentálne je 10:23, ja už som vstal si skôr, mám pocit tak 9:20, trošku som ešte ležal. No a teraz plán, najeme sa a ideme niečo robiť. Dneska fuška nebude, keďže je sviatok nejaký. Dneska na fušku nejdeme. Takže to komentujeme dnešný deň, tak poďme na to. Ľudia, takže hlasenie. Nachádzame sa momentálne v Humennom. Včera sme robili fušku a treba ešte pletivo, tak ideme po pletivo. Dneska asi už nebudeme nič robiť. Dneska žiadna fuška, dneska taký voľný deň. Ale tak treba doplniť materiál, tak sme prišli do Humenného. Mám tu aj takú vecičku, kúpil som si Popstars Tees. No a tak, dneska by sme možno ešte mohli ísť von, uvidíme. Včera sme rozprávali, že asi dneska nie, ale nakoniec asi hej. Možno by sme dali aj ihrisko, takže keď ideme na ihrisko, zdokumentujeme, ale tak zatiaľ sme pomenom. Ešte možno pôjdeme niekde na nákup a potom sa ozvem. Takže, čaute. Vlastne nachádzame sa doma, 15:43. Idem sa prezrieť do nejakých starých vecí, ideme do babky a potom ideme asi na ihrisko. Takže, prezrečiem sa a ideme na to. Takže sa nachádzame doma, prišiel som z babky, beriem veci na ihrisko, ideme na ihrisko, Mateusz ma čaká, meškám, tak poďme na to. Vlastne ľudia, už vo futbalistickom, nachádzame sa na ihrisku, momentálne vidíme Matesa, trošku tak tu sme, no. Povedať, že Dilino, mimo mňa, ale tak nevadí. Trošku si pokopkáme, no čo, aj tak nemáme čo robiť, takže potom sa vám ozveme. No ideme, ale tu daj nekopaj. Poďme, hop. Ale je gól, ale... 1-1 a teraz sa to rozhodne na 3 táč, že kto vyhrá. Tak poďme na to. Raz, dva. Že vlastne ľudia, momentálne 0:19, ja už som doma, sprchovaný, najedený. Už kopeš tento týždeň, aj pre dnešný deň piatok. Žijeme sa náš týždeň, pondelok a budem zakúžiť like, subscribe a vidíme sa. Tak čaute.